Jedno z mojich veľmi obľúbených jedál je segedínsky guláš. Je to také tradičné jedlo, niekto si povie, čo segedín, to jem bežne a nie je to také zaujímavé, ale ja vám teraz ukážem jedlo, ktoré je geniálne chuťovo, zaujímavé a postupovo veľmi jednoduché, čiže taký segedín si budete môcť kedykoľvek urobiť za pár minút. Čo na to potrebujeme? Budeme potrebovať na to cibulu, udený tempeh, kyslú kapustu a na záver tofu majonézu a ešte dochucovať to budeme červenou paprikou. Takže pustíme sa do prípravy. Máme dosku, veľa ľudí používa plastové dosky a plastové dosky nepoužívam, lebo predsa ten plast vždy uvoľňuje niečo do toho jedla, takže my tu máme kvalitnú drevenú dosku. Ale keď idete krájať cibulu, vždy je dôležité si tú dosku namočiť, aby potom tá cibula, ktorú budete krájať, aby tá tekutina z tej cibule nešla do dosky a to si zabezpečíte tým, že tú dosku si mierne namočíte v rámci toho miesta, kde to budete krájať. Na krájanie je jednoduchý postup. Vždy sa snažte krájať cibulu v smere, nikdy ju nekrájajte priečne, čiže aj ja ju teraz budem krájať týmto spôsobom. Dávajte si pozor na to, aby ste si nezarezali do prsta. Ak sa vám to udeje, tak zase si stimulujete nejaký orgán, ktorý potrebujete a preto vždy, keď sa krája, tak sa drží ako keby jastrab. Takže chytím si tú cibulu a teraz ju zase zošupnem. Cibulu máme nakrájanú, takže teraz si ju šupneme na pánvicu. Vždy je lepšie pracovať s ohňom, lebo oheň má silnejšiu energiu ako elektrika. A preto ja sa snažím niektoré jedlá alebo veľa jedál robiť priamo na ohni. Teraz si tam šupneme cibulku. No a podľa toho, koľko energie z jedla chceme, tak podľa toho použijeme takýto, že silný plameň, rýchlo miešame a tú cibulu si do sklovita osmažíme. A kým sa nám bude smažiť cibula, ktorú priebežne si budeme miešať, tak si na jemno nasekáme kyslú kapustu, aby sme tam nemali veľké kusy tej kapusty, ale aby bol ten segedín jemný. Kyslá kapusta okrem toho, že je kyslá, tak podporuje pečeň a žlčník, je výborná na trávenie, takisto podporuje pľúca, hrubé črevo, tým, že obsahuje mliečne kvasenie, tak sa podporuje črevná mikroflóra. Takže tento recept je aj zaujímavý v tom, že je veľmi jednoduchý na prípravu. V podstate vy si takýto segedín urobíte za pár minút, to je do 5, najneskôr do 10 minút máte hotový. Vždy bude záležať pri segedíne, akú kapustu chcete mať. Môžete ho urobiť za 3 minúty, že len osmahnete cibulku, pridáme do toho červenú papriku, podlejeme vodou, dusíme 2-3 minúty spolu s tempehom a len šupneme do toho kyslú kapustu, tofu majonézu a máme hotové jedlo, alebo to necháme dusiť 10, 15, poprípade viac minút, keď chcete, aby bola jemnejšia, aby bola tá kapusta mäkšia. A na záver pridáme len tofu majonézu. Takže smažíme si cibulku. Keď je dosť sklovitá osmahnutá, tak pridáme trošku červenej papriky. Tí, čo máte radi pikantné, tak si môžete pridať štiplavú papriku. Pridáme tempeh.
údeník, ktorý je na kocky nakrájaný. A všetko si to ešte spolu takto orestujeme. Zase viac energie, my môžete miešať s 2 paličkami, rýchlejšie, silnejší plameň. Máme to osmadnuté, podlejeme to filtrovanou vodou. A necháme to podľa potreby takých 3 až 5 minút spoločne dusiť. Figúru s tempehom máme podusenú a teraz si do toho pridáme nasekanú kyslú kapustu. Toto jedlo je zaujímavé, že v podstate ho nemusíte nejak špeciálne dochucovať, lebo tú chuť vám tam urobí kvalitná kyslá kapusta, ktorú do toho pridáte. A takto to celé už len premiešate. Ak by ste chceli to jedlo mať živšie, tak to len premiešate, vypnete, pridáme tofu majonézu. Ak to budeme chcieť, aby tá kapusta bola jemnejšia, mäkšia, tak ju dusíte podľa toho času od tých 3 do 10, 15, kľudne aj 20 minút a po prípade dlhšie. Keď sa varí aj dlhšie, samozrejme, že zničia sa tam enzymy, zničia sa tam určité látky, ale získate viac tepla, lebo tento oheň, ktorý odtiaľto ide, vstupuje do toho jedla a tým pádom to jedlo máte kvalitnejšie a viac zohrievajúce. Vždy záleží, aké je vonku počasie a aké máte vy vnútorné prostredie. Či ste skôr typ, ktorému je viac teplo, tak vtedy to môžete robiť kratšie. A ak je vám zima, tak to kľudne môžete robiť dlhšie. Ja to teraz chcem, aby to jedlo bolo živšie, takže ja to nebudem dlho dusiť. Ja to hneď vypnem, do toho pridám tofu majonézu. Tofu majonéza je v podstate len rozmixované biele tofu z trošku oleja a umelcot je na dochutenie a takto to celé premiešate. Ak by sa vám stalo, že tej vody tam máte veľa, môžete to zahustiť kukuričným škrobom alebo arrowrootom. Po prípade, ak chcete zdvihnúť energiu toho jedla, môžete použiť kuzu, čo je špeciálne liečivý škrob. A máme takto jednoducho a rýchlo pripravený segedin. Takže prajem dobrú chuť.